Ešte raz, lebo som na to nezobral, no poď. A, B, C, D, E, F, G, A, I, tak. A, I, J, K, L, M, N, O, P. No poď tu. Hýbaj, hej. Hýbaj tu. Hýbaj tu, kulalo. Tam sú chrobáci. Tam sú kliešte. Videla som. Jarko, nemal by si utekať, chorý si. Nejdem sa schovávať, lebo ani ty, lebo nemôžeme sa schovávať. Nechaj! No Sálek, poď tu. Preháňačky. Neláňačky, preháňačky, kuláš. Kulalko. Tam je vzadu. Vládze. A dobre, že nie je zima, vieš? Super. Už nevládze. Pozor na jamu. Koho si naháňal, keď si ma nechytil? Pozri, aký si zadýchaný, veď si chorý. Pôjdeme variť. Ale už cítim kuložky, aké vyšli von. Či nie? Ale už krčí nohu. Ale už. Teraz to treba dať.